Čo? Ideme sa poprechádzať? Nie. Ideme? Čo? Ideme sa poprechádzať? Áno. No pozdrav ma pekne. Pozdrav. Áno. Ešte pozdrav. Áno. Ty si taký dobrý, Havo. Áno. A packu podáš? Podaj packu. No. No ty si už podal, že? Tu dvakrát už nespravíme to isté. Pacinku. Podaj packu. Správne. Správne. A ešte ma pozdrav. Výborne. No a pozdravíme všetkých poslucháčov. Áno, áno, ahoj.